Nezavádzaj si na tom lane, miláčku. Aby si si na lane nezavádzala. No, ale neviem kam. Tak ho nejako obstup, aby si nezavádzala si na ňom. No, už si skoro tam. No po ľavej nohe máš vedľa kolena ďalší schod. Pravá, ľavá. Ale nie je práve, že... Nemáš sa čoho chytiť? Počkaj, ja sa potrebujem toto oprieť vyššie. No. A ľavou rukou si chyť teraz hneď tam tu. Nie, nie, nižšie. To. Super! Jednu vrcholovú, pohľad do kamery. Ahoj!